Vai no barco. Bocia. Taká música. A potom nie. No. No da. Co? Za co? O, możesz. No nic nie. Jak zwykle na nas powiem zasunie chcemy, a chcę sobie dać do ucha, nie wiem. No, cichutko. No. Tak prišiel 85. deň, keď staré prišiel na more a teraz už dúfal, že niečo uloví. Chlapec manulý mu zohnal nejakú náhnadu. No, nic. No, dawaj. Tak teraz poslával sám na more, na barke a išlo s ním ešte viac ako rybárov popri ňom, len on išiel jediný najďalej. Rozhodil všetky náhnady okolo do mora a čakal. Čakal dlho. To perfektne. A potom uvidel dole pod slunom také obrysy ryby. A spočiatku len krúžila okolo náhrady, ale potom sa chytila na náhradu. Pokúšal sa ju aj vytiahnuť, ale nešlo to. A potom ryba išla a plavala ďalej a ťahala za sebou celý tom. Že tak sa plavili spolu. No, dobre, tak slavili šačko. A starec sa nemal s tým rozprávať, tak sa rozprával sa sám so sebou. S rybou. No, dobre. Bo to starý a môže bude novela, nie novela román, to je psychológia román. Ja idú ďakujem, nechcem nieco. Ja sa tam vyšetím, som nemám dobre psycho. Ideme zorné, no. No, ideme.
Tak a nemal ako so sebou žiadne jedlo, tak ako na nádej ešte chytil nejaké ryby a tie jedol. On veľmi sa ako nudil, ale proste ako rozprával sa, a toto aj sa rozprával. A dúfal, že už čím skôr sa vynorí. Tak stretol prvý deň. Dobre, to aj počkaj, Tomáš. Ako sa rozprával s rybou? Ako bol ten rozhovor postavený? No, akým spôsobom sa s ňou rozprával? On nehovoril také, že si pekná ryba. No, že rovnocenie, počúvaj, rovnocenie sa s ňou rozprával. Nebral to ako, že si jedna musela už prestať, že aj ten závis, ale skutočne tak ako, ja som vám povedal, ako keby, že ty si pekná, no, moja zlatá, ja takýmto úplne rovnocenným spôsobom, ako keby to bol naozaj hodnotný, čo bol pre neho, ako pre človeka. Martinka? To sú to úplne jasné. On jedol tie ryby počas toho, jak sa veľká ryba celý čas ťahala tým člnom, lebo ja som Ona hodil tu nadnádu a tá rybka zaspakla na fabulku, chytila sa na nadnádu a teda dostala z nej akože ten háčik. No a ona vlastne bola taká veľká a silná, že ťahala. Celý čas ťahala. Nie som no, tak sem tam akože zaspala, alebo že len slúžila dookola, takže vlastne čo tu stál, hej. No a on sa teda snažil aj vyťahnuť hore, ale bola až plná síly. No a potom zase odpálila sa trošku ďalej, ten čln išiel a on sa stále ako sa neučil.